Čo hráš? Mech Arenu? No. A 20 lajkov, tak budeme pokračovať ďalej, dobre? A budeš aj sám, a keď budeš aj so mnou, tak mi to oznámiš, dobre? No, pochybujem. Možno keď tak druhý. Vieš, štúdio, originál štúdio, že by si bol známejší než to, neverím. Podľa mňa nikto nebude známejší. To je originálne. A to má vydá aj túto na hre. Takže podľa mňa nič iné nebude za to tak viac. Ale môže sa stať, ale nie podľa mňa. Dám ti. Prosím, nechce ten botler, náhodou som dal invite takému botrovcovi, a keď to príjme, tak ja zruším normálne, že tú požiadavku. Dobre, lebo on mi nás strašne skažil. Cancel. Svičujem PvP, dávam nám štart, dáme PvP a na striedačku to budeme dávať. Áno, keď to dosiahne 30 takých lajkov, tak ja. Tak tieto videá, tak ja budem akoby tak, že ti budem pomáhať. Nie, že keď nebudeš vedieť, tak ti poradím. Budeme pri sebe. Gesi, tu som už Kitovi. Za tebou. Idem k tebe, poď za mnou, tu som. Oh. Uchyl. A vieš, ja mám nové ganike fireworkové. Si na strašne silné na tohto arachna. Kokos, na mňa tu všetci musím sa stiahnuť, schovaj za roh. Bum, som zabыл, Ježiš. Jano, pomoc. Bum. Za tebou, vedľa, nie, Jano. Pozri si, ukážem ti tie fireworkovky, kde si. Tu som, vidíš tie fireworky? Pozri, aké bomby to dá. Ovil si, ja vám budem pomáhať z diaľky, lebo ja skúsim zabiť tak tých typkov. Neviem najmä zamerať na toho typka, na ďalší vpali. Jano, pomôž. Pozri, že tu máme implantát na tohto cheatera. Poď druhou stranou. Jano. Prečo ideš tak ja? Po boku choďme. Tam to najmenej čakajú. Nie. Čakám ťa tu. Jano, tu som.
Jano, pomoc. Á, zozadu. Ale to sú ináč strašne dobré gany, keď ja si kúpim potom niekedy. Bum! Kde si? Ideme po Guardianovi. Dobre, zabudol som ho. Poďme. Bum, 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 bum. Áno, pomoc. Dobre, dík. Zabudol si ho, ja ho testoval. Žiadne lajky tu nebudú, že ideš zomrieť. Žiadne. Bojuj, nie. Vyrovnal som to. Dobre, máme viac. Ty kokos, to bolo nakesno, že som tam som dobre zachránili my dvaja. Som. Poď na bok. Ku boku ideme, Jano. Cez bok ideme. Tam je najviac cez stred. Ale týpek mi to blokuje. Mohol som ho zabiť. Ale na teba išiel tento, tak týpek ma celého mýlnil. Kvôli nemu skoro som zomrel. Nie. Skryň sa, áno. Za tým. Jau. Toto je za náš tým. To bolo za náš tým. Tu je až moc nízko ten strop. Ale tí typy sú takí magori. Áno, schovaj sa. Ja tu nemám cenu. Oj, Femi, mňa, nie môj tým. Chcel som ho tam nahnať, vieš, aby ho ale ostatní utekali, že? Tak bez hlava. Mohli by mať ešte jeden kill, že? Prosím? Prosím, nepočujem. Viem. Áno. Za video bude koľko trvať, dáme minút. Jano, vieš mi toto preložiť do slovenčiny? Capture
16 control points. Dáme po roky sebe battle. A jaké prostredie nám niečo, aby ľudí, niečo, čo ľudí zaujíme, to prostredie proste. To nové vyberem, čo ty na to, že? Prosím. Tak dám to, vieš, že ľudia, ktorí to hrajú, začnú pozerať a vieš, keď možno to nevideli, tak vieš. Podľa mňa na toto video bude tak viac trošku lajkov, akože podľa mňa. Nie? Fortnite, Brasko. Lebo nič iné nevedia hrať. Ale Bravko ináč je taká hovajina, to nedáva zmysel tára. To vôbec sa nemusíš rozmýšľať, to strieľaš len tak bez hlavu a zabiješ každého, že? Keby Mech Arena podľa mňa by mala byť oveľa známejšia. Aspoň rozmýšľaš, že kam máš ísť, ako čo, že? Kam máš vystreliť, na koho? Musíš aj rýchlo rozmýšľať, lebo keď nahrne na teba tisíc silných, tak vieš. Poď, A ja to nemôžem. A ja som mŕtvý. On strieľajte gany. Nie. Si kam zmizol? Ja do tej garáže nevlezem. Keď to čakáš, tak ja nevlezem tam. To silné gany, že? Sedemsto rúžových za nich dáš. Bože, hej. Zabij ma, poď. Dík. Díkes. No, sorry, dal som nahnevaného náhodou, vieš, to už automaticky.
Poď. Ne, to bola jedna, ale naozaj. To si vyhral. Čo, jak vím, ty si mal viac bodov. Jos. Ja aj tak preto vím, že... Ale podľa mňa to vyzerá, keď ja hrám, len to pre každého vyzerá, keď som mal 1000 bodov a pritom mám len 5, že... Mám len 5. Sa chýba zdalo, som strašne silný, že? Slovenský! Slovenský logicky. Prečo si dal X? Dáme túto obsadzovačku. No to bude také akurát video, aký je to podľa mňa, že... A to už rozbíš si prdel. Ja no ale poď za mnou. Som Juggernaut. Som Juggernaut. Poď za mnou. Sa vieš schovať tam. Tuto sa vieš schovať. Asi áno. Nie, ja som časy. Áno, idem za tebou. Ale som líky. Ale čo mne to ukázalo úplne inou supera, hneď ma zabil, to čo je to? Ja idem ti na pomoc. Tu som škyt.
Mám ťa zabiť. To je najmenej obľúbená, to je najhoršia pesnička sveta. Nechápem, jak toto môže byť hit roka, veď to totálna hovadina, že áno. Ty máš rád tú pesničku? Ja ju nenávidím. Ja keď ju niekto začne spievať, ja ju mám chuť vyskrčiť. Zomrel si? Nevidel som, že som sa strelil za sebou, tam bol super. Máme viac. Sme vyhrali. Posral z tohto. Týpek Černok ma tu tlačí. Ale Jano, že keby nahrali moje video, keby som ja nahral a pustil, tak by mi to hneď deletli, že? A mňa strašne to štve, že to nesedí v tej. Jo, jak ináč. Ty by si mal byť. Počkaj, ešte rozbalme revandy a ukončíš video, dobre? A zajtra spravíme nové, dobre? Lebo zajtra už možno budem môcť prosím. Ogiano. Ešte vydáme aj tu YouTube Legends aj z toho videa. Prosím. To je to s tými youtubermi. Dobre, ja už som dohral. Dobre, ja už som dohral. Už som končil video. Hej. Už si vydal tie 2 videá?